Som veľmi šťastný, že sa dnes môžem rozprávať s mojim celoživotným kamarátom a skvelým trénerom Rišom Ďurišom. Čau, Riči. Čau. Rišo, tebe sa ako hlavnému trénerovi chlapčenskej reprezentácie Slovenska v basketbale do 18 rokov podarila jedna historická vec. Postup do A skupiny medzi najlepšie týmy v Európe. Čomu pripisuješ tento mega úspech? Tak hlavne to pripisujem dlhodobej práci a hlavne to pripisujem tomu, že sme v to vôbec začali veriť. Že sme najprv v to začali veriť ako trénerský kolektív pred nejakými 5-6 rokmi, keď sme vlastne vyberali reprezentáciu do 16 rokov z ročníku 97-98. A už na tých majstrovstvách Európy, divízie B vtedy, štandardne, ktorých sme sa zúčastňovali, sa ukázalo, že niektorí chalani, niektoré individuality veľmi zaujímavé môžu byť do budúcna. Tam sme uverili tomu, aj keď sme tam skončili na nejakom 16. alebo 18. mieste, že je kvázi neúspech, alebo respektíve štandardný výsledok slovenskej reprezentácie. Ale nejakou tvrdou prácou a presvedčením a daním dôvery tým hráčom sme ich dokázali za tých pár rokov nastaviť hlavne v hlavách tak, že v to uverili aj oni, že to môžu dokázať, to znamená, vedeli sme si to predstaviť. No a potom tvrdou prácou nejakou systematickou sme došli až k tomu, že sme vlastne ten zápas v Maďarskom obronz takto šťastne vyhrali nakoniec. To naše heslo, to vlastne team, together everyone achieves more, takže toto bola tá naša filozofia, že spolu všetci to dokážeme a začali od toho veriť aj realizačný tým, všetci hráči, to znamená celý, to bol tímový úspech, akože nebolo to, že by sme mali my jednu individualitu, ktorá by vyčiňala nad všetkými, títo možno trošku viacej, títo možno sa ukázali troška aj v Európe, ale myslím si, že hovorím, tým bol naša najsilnejšia stránka, bol tým. Takže si vlastne chalanom priamo v praxi ukázal, aby sa nebáli, že malá krajina Slovensko nemá šancu proti tým veľkým národom európskym basketbalovým, dá sa povedať, ale priamo v praxi si to mohli otestovať, že proste môžu to dať. My sme malá krajina, ktorá ale dokáže veľké veci. A či už to dokázali hokejisti, či už to dokázali futbalisti a stále ja im tvrdím, že je rada aj na tých basketbalistoch. To znamená, ja verím tomu, že teraz sa nám podarilo niečo, ale bol by som najšťastnejší, keby sa nám tento úspech nebol len nejaký jedinečný, ale keby sa nám to podarilo podchytiť a stále pokračovať v tej našej nejakej začatej práci a za 5, za 6 rokov dosiahnuť porovnateľné úspechy aj s ostatnými športami. Hej, to znamená, tenistky hrajú skvele, či už to je Domča Cibulková, hej, alebo Fedkapovi, tým sme mali super. Hokejisti ma striedavo oblačno, ale samozrejme je to náš šport číslo 1, ale tiež potešili celý národ. Fotbalisti, volejbalisti, hádzanári sa dostávajú na majstrovstvá Európy. A prečo nie ten basketbal? Ako deti sú rovnaké, konkurencia je rovnaká, je to skvelý šport a myslím si, že môžeme, že to nebude posledné naše slovo a verím, že sa to podarí opäť zorganizovať tak, že dosiahneme niečo aj ešte budúcne. Ty sám si výborným basketbalistom. Myslíš, že je to tvojou výhodou v porovnaní s trénermi, ktorí sú, dalo by sa povedať, celoživotnými teoretikmi? Myslím si, že áno, že to je výhodou. Hlavne v tom, že sa dokážem žiť do tej role hráča a do tých jeho pocitov. Viem, čím si môže prechádzať cez zápas, čo mu ide v hlave, čo to všetko obnáša. A samozrejme, už za svoje hráčske kariéry jednak som zažil veľa trénerov, pod ktorými som robil, jednak som mal veľa spoluhráčov, a ten basket milujem, takže táto moja láska k hre sa prenáša z nejakej tej hráčskej role do tejto trénerskej a ja si vlastne užívam, že môžem robiť basket a robím to, čo vlastne celý život milujem, takže som rád. Na blížiacich sa majstrovstvách Európy na Slovensku veľmi radi prídeme vyspovedať teba, hráčov, a prinesieme rôzne zaujímavé reportáže, takže dúfam, že ti nevadí, že zatiaľ sa lúčime, ale vidíme sa v krátkom čase. Môže byť? Tešíme sa, môže byť.